Ak ste liberáli, tak máte veľa možností, koho voliť. Máte progresívne Slovensko, SAS a demokratov, ktorí vám s istotou presadia veľmi liberálny program. Ale ak ste konzervatívci, tak to tak ľahké nemáte. Smeráci boli dlhé roky vo vláde a nie len, že by toho moc neurobili, ale do toho rozkradli ľudí na Slovensku. Ale najväčší problém je, že smeráci hovoria jednu vec, ale potom robia ten pravý opak. Tak čo nám iného zostáva? Hnutie Republika vyzerá ako jediné riešenie, lebo čo máme na výber? KDH? Oni o sebe hovoria, že sú kresťansko-konzervatívna strana, ale potom nemajú problém s progresívnym Slovenskom, ospravedlňujú sa za kresťanské postoje, hlasujú spolu s progresívnym Slovenskom pre nelegálnych imigrantov a Európsku komisiu v Európskom parlamente a proste nie je to konzervatívna strana a už vôbec nie kresťanská strana. Ak chcete viacej o tom vedieť, tak sa pozrite na toto video. Takisto, ak nie horšie, je na tom Smer. Oni do toho aj hlasujú za duhové a feministické nezmysly. Na stránke EP Prehľadné som síce nič duhového nenašiel, ale v debate s Milanom Mazurekom a Marekom Machom hovorí Marek Mach o tom, ako Smer hlasoval pre rôzne progresívne veci v Europarlamente a snažil to použiť ako kritiku republiky. Takže ak si tu jeden smerák sťažuje, že som neukázal vo videu žiadne dôkazy pre moje tvrdenie, tak vám hovorím, že tie dôkazy existujú, ale nechcú sa mi teraz extra pre toto video hľadať. Ale plánujem pre budúci týždeň ďalšie video o Smeru, kde vám toto dokážem. Tu je ešte jedno video, čo som urobil na začiatku roka o Smeru. Ale hlasovania v Európskom parlamente nie sú až tak dôležité ako to, čo robí Smer na Slovensku. Podporuje rôzne duhové projekty, ako napríklad iniciatívu Inakosť a vezie na Slovensko 150 000 Uzbekov a do toho ešte nejakých Indov. O Hlasu sa nemusíme vôbec baviť, lebo oni sú na tom takisto ako Smer. A potom ostáva len SNS. Majú dobré hodnoty, lenže oni sú už dlho v politike a sú celkom nestabilná strana. V prieskumoch sa pohybujú medzi 3 a 4%. A je proste čas na to, aby voliči SNS odišli alebo aby sa SNS spojila s Republikou. Lebo voliči SNS a Republiky sú dosť blízko k sebe. Ja osobne poznám človeka, ktorý dlhé roky volil SNS, ale teraz im je dosť sympatická Republika. Lebo Republika je jediné hnutie, ktoré má konštantné názory a aktívne kritizujú nielen opozíciu, ale aj súčasnú vládu práve za to, že nedodržiavajú ich sľuby a že sú skorumpovaní. A toto je presne to, čo potrebujeme. Nie len stranu, ktorá má integritu a konzistenciu, ale stranu, ktorá je radikálna. Slovensko a Európa potrebujú radikálne zmeny. Ľudia furt hlasujú pre miernych konzervatívcov, miernych liberálov alebo centristov, lebo sa radikálnej zmeny boja. Ale potom sa čudujú, že ich strana nič neurobila. Progresívci toto pochopili. Preto je progresívne Slovensko také radikálne. Lebo len takto dokážu presadiť svoje veci. Myslíte si, že priemerný volič PSK si myslí, že rodová identita je spektrum? Myslíte si, že priemerný volič PSK si myslí, že máme vítať nelegálnych imigrantov? Možno, že niektorí, ale určite nie je väčšina. Väčšina je určite bližšia k nejakej Saske, k Matovičovi alebo ku KDH. Tu sa dostávam už do inej témy, ale veľká časť voličov PSK ich volí, lebo veria, že PS nahradí Fica a donesie konečne radikálne zmeny pre Slovensko. Takisto by ale hnutie Republika doniesla radikálne zmeny. Problém ale je, že keď máš niekoho radikálneho na konzervatívnej strane, tak ho rýchlo označia ako fašistu a nemusia sa o neho obávať. Ale presne toho sa musíme prestať báť. Ak ste národokonzervatívci a chcete zmenu, tak si vyberte Republiku, lebo Smer mal 15 rokov čas, aby vám túto zmenu dali a nič z toho neurobili. Prestaňte sa báť tých progresívnych klamstiev a voľte konečne niečo radikálneho. Tu chcem ale zdôrazniť dôležitý rozdiel medzi radikalizmom a extrémizmom. Lebo extrémizmus je spojený s násilím a ja odsudzujem každé bezdôvodné politické násilie. Radikalizmus nemá nič spoločné s násilím. Verí len, že sú nutné radikálne zmeny. A my tieto radikálne zmeny potrebujeme. Tak sa rozhodnite, aké chcete. Chcete tie progresívne radikálne zmeny, ktoré už zničili západné krajiny, alebo chcete tie radikálne národno-konzervatívne zmeny? Voľba je vaša.
Na záver chcem len povedať, že tá voľba je jasná. Na jednej strane máte stranu, ktorá podporuje Emmanuela Macrona, ktorý okrem iného zničil Francúzsko imigráciou. Evidentne chce ísť smer tým istým smerom, keď už tu vozia Uzbekov a Indov. A na druhej strane máte stranu, ktorá aktívne bojuje nielen pre tradičné hodnoty, ale aj pre celú Európu. Republikáni sú jediní, ktorí podporujú celoeurópsku remigráciu. Nevidel som žiadneho smeráka na samite pre remigrácii, ale videl som tam Milana Mazureka. Republika hovorí o dôležitých problémoch, kým smer ich ignoruje. Ja som Slovak Rojper a vidíme sa na budúci týždeň.